Sú to takmer 2 roky, čo Alfons zažil hĺbkové čistenie parov interiéry. Poviete si, to bude určite náročná technika, možno aj pre auto nebezpečná, a tak ju radšej dávame robiť odborníkom, aj my sme to tak pred 2 rokmi urobili. No keď stojím v Topoľčanoch pod Kalváriou v Color Car Wash a vidím, že je tu parný čistič, ktorý je samoobslužný, hovorím si, nahážem do toho mince a vyskúšam si to sám. Predsa len prešlo dosť veľa času na to, ten Alfons je špinavým autom, najšpinavším v našom portfóliu vozidiel, pretože má neustále pootvárané okná, stále jazdíme, natáčame car to car, jazdíme s ním aj v teréne, v prachu, častokrát aj prší a podobne. A pravdu povediac, náš kameraman Maťo sa o neho veľmi nestará. Takže v tom aute je aj určite veľa červotočov, bacilov, baktérií a tak ďalej. Veci, ktoré táto para dokáže čistiť. Pretože v týchto tryskách vysekuje para von pri teplote takmer 170 stupňov tuto na konci. No už o pár centimetrov ďalej má približne len 70-80 stupňov. Takže dokáže výborne, veľmi účinne čistiť interiér auta. Aj miesta, kde sa bežne s handričkou alebo ani so zubnou kefkou nedostanete. Poďme si to vyskúšať. Vyčistím na tomto aute tie najbolavejšie veci z môjho pohľadu. A to bude interiér a motorový priestor. Áno, dobre, počujete, motorový priestor, pretože vďaka párnemu čisteniu, ktoré je mimoriadne ekologické, aj ekonomické dá sa povedať, si na tomto mieste, ako na jednom z mála samoobslužných umývariek, môžete vyčistiť aj motorový priestor vozidla. A samozrejme, čistiť sa dá celé auto. Ale to by bolo nadlho, to možno v ďalšom videu. Teraz sa povenujme interiérovým veciam, čiže veciam pod kapotou a veciam v samotnej kabíne. Sám som veľmi zvedavý, ako mi to pôjde, lebo nikdy som s tým nerobil, ale na druhej strane, ak je to za pár eur k dispozícii komukoľvek, ako mašina, ktorá je vyrobená v Európe, predávaná v Európe a teda so všetkými bezpečnostnými certifikátmi a so všetkým, čo pre bezpečné používanie každý priemerne inteligentný Európan zvládne, snaď by sa to mohlo dnes bez nejakej újmy, nielen na mojom zdraví, ale aj na aute samotnom, podariť aj mne. Takže dostal som k dispozícii takúto farebnú kartičku, pretože predsa len všetko tu sa volá Color Car Wash, čo sa mi veľmi páči, a idem vyskúšať najprv vysávaním samozrejme, lebo tú hrubú špinu z toho auta musím dostať, neskôr sa dostanem k tepovaniu a vďaka špeciálnej tryske si dokážem vyčistiť aj rôzne zákutia a rôzne oblasti ohľadne prieduchov na samotnej prístrojovej doske alebo na gombíkoch okolo radiacej páky. Veď to by poznáte. Nohy musia vymontovať sedačky, aby sa k tým miestam dostali, ale vďaka vysokotlakému čisteniu parov to odtiaľ vyfúknete a následne povysávate. Som veľmi zvedavý, celkom sa na to teším, takže poďme na to. Samozrejme, handry tu nemám náhodou, pretože pri párnom čistení je veľmi kľúčové tie veci plastové alebo veci, ktoré nesajú vodu, aj kvalitne poutierať. Nechcem z toho videa robiť návod na použitie vysávača, no je fakt, že keď máte na zemi v aute veľmi veľké predmety alebo veľké veci, ktoré by tu, povedzme, sacú hubicu mohli upchať, radšej ich vyberte ručne a vyhoďte predtým, než ten vysávač spustíte. Mimochodom, vysávač od spoločnosti Technovap talianskej, ktorá vyrába tento párny čistič a vysávač jeho súčasťou, má výkon 3 kW. Väčšina vysávačov na Slovensku je 2,2 kW, čiže oceníte aj jeho sacie schopnosti. Je veľmi výkonný. Pochopiteľne predtým, než sa rozhodnem a dnes sa vy rozhodnete na samoobslužnej párnej čistiacej umývárke čistiť interiér alebo sedadlá, je určite veľmi vhodné interiér najprv výdatne povysávať. Vysávanie mám za sebou. V druhej fáze použijete vysokotlaké párne, takzvané bodové čistenie, alebo teda čistenie touto tryskou. Rád by som podotkol, že teplota na konci trysky a vnútri v systéme je na úrovni zhruba 160-165 stupňov Celzia, no už zhruba 1-2 cm od tejto trysky je len na úrovni asi 70-80 stupňov. Tak zásadne tá teplota klesá. Tým pádom je možné naozaj nablízko chodiť aj k čalúneniu a pokiaľ nedržíte tú vec na jednom mieste dlhšie než nejakú sekundičku, dve, nie je šanca, aby ste poškodili či už kožu, alebo textil, prípadne iné gumové alebo plastové časti v aute.
Najprv táto časť, pretože s ňou dokážete vyfúkať prach a bordel z miest, odkiaľ to nezvládol vysávač, ale zároveň ešte nechcete tepovať, to si necháme na záver, aby to, čo odtiaľ teraz vyfúkam, ten prach a bordel, čo napadá po interiéri, tá veľká hubica následne tepovaním a odsávaním dokázala zvládnuť vyberať. Takže napríklad skvelo je vyriešiť také tie zákutia okolo sedadiel, koľajničky, okolo gombíkov, alebo miesta vo dverách, prosto všade tam, kde sa nedokážete dostať ani rukou pomaly, aby ste to dobre vyčistili. Ak ste detailisti a máte svoje auto radi, túto hubicu budete doslova milovať. Je dôležité pred každým zapnutím tejto mašinky nechať odkvapkať kondens, ktorý vzniká v tejto hubici niekde mimo auta, na zem, na podlahu, aby ste si ním nekvapkali do interiéru, pochopiteľne. Vyfúkanie detailov mám za sebou, no predtým, než tú trysku, tú tenkú, dlhú dizu pustím z ruky, otvorím motorový priestor a celý ho vystriekam, pretože toto je jedno z mála miest, kde si naozaj oficiálne, dokonca častokrát aj na popud prevádzkara, môžete umyť motorový priestor parou. Ak ste úplní detailéri a fajnšmekri, napríklad aj tuneri a chodíte ukazovať aj motorový priestor na rôzne výstavy alebo jednoducho chcete, aby motor vyzeral tak, že sa z neho dá jesť, sledujte, čo dokáže urobiť 70 až 90 stupňová para pri kontakte s takýmito masnými škaredými plochami, ktoré naozaj nevyčistíte ničím iným lepšie, len nejakou veľmi agresívnou chémiou alebo týmto parným čističom. Tretou a záverečnou fázou pri čistení interiéru parov je samostatné tepovanie veľkých plôch, takže na to je táto špeciálna koncovka. Zo spodnej časti tu strieka tá vysokotlaká para, a teda vodný kondens, a tuto vpredu je vlastne sacia hubica, ktorá to hneď odsáva. Čiže opäť nie je veľká šanca, že by ste dostali tú hubicu alebo teda trysky na kontakt s tým drahým, dobrým materiálom, pretože použiť by sa to malo približne takto. A po tomto čistení už by malo auto vyzerať ako nové. Joj! Aha, dobre. A na toto som zabudol, to treba za každým, že predtým, než to začnete používať v interiéri, treba, aby z toho vyfúklo ten kondens. Som ja ale blbec. Tak a v tretej fáze som tepovaním v interiéri skončil. Podľa toho, ako detailne sa budete chcieť auto venovať, dokážete ho urobiť za 15 až 30 minút. Vyjadrené v peniazoch to môže stať približne 10 až 20 eur. Čo vás však veľmi prekvapí, je niečo, čo ma doslova šokovalo. Použitím tejto vysokotlakej parnej trysky dokážete umyť celé auto. Nielenže idú výborne dolu mušky a hmyz, ktorý máte na predku, ale použitím tejto pary a utieraním dokážete umyť naozaj celé auto bez toho, aby ste používali akúkoľvek chémiu. Ale o tom až v budúcom videu. Kondens. A muchy dolu!